Kde bolo, tam bolo, za 5 mestami, 6 obcami a 7 dedinkami nachádzalo sa jedno čarovné kráľovstvo. V tomto čarovnom kráľovstve žil jeden čarovný král. Král, nie škriatok, Pane Bože, hrom do teba. Okamžite sa schovaj, teraz musím ísť odznova. Tak, kde bolo, tam bolo, za 5 mestami, za 6 obcami a 7 dedinkami nachádzalo sa jedno čarovné kráľovstvo, v ktorom žil čarovný král Eduard. Deti, pozdravte jeho veličenstvo, kráľa Eduarda. Král Eduard mal za manželku kráľovnu Florentínu, ktorá mu ale prednedávnou zomrela. No ale zanechala po sebe 2 detičky, princeznú Zdenku a princa Peťka. Jaj, zas ty škriatok, som povedal, že princa Peťka, nie škriatka Jaška. Tak ešte raz, táto kráľovna po sebe zanechala princeznú Zdenku a princa Peťka. Princezná a princa akorát jašili a zabávali vo svojej izbičke. Po malej chvíľke sa ozve Zdenka a hovorí Peťkovi. Peťko, a kde máme vianočný stromček? Však ja som ho ešte nikde vôbec nevidela. Vianočný stromček? Však ani ja som ho vôbec nikde nevidel, veď poď, utekajme za tatinom a ona si bude vedieť určite, kde sa nachádza. A tak sa Peťko a Zdenka rozutekali po hrade a začali hľadať kráľa Eduarda. Po malej chvíľke zbadali, ako král Eduard nervózne chodí po veľkej chodbe. Prechádza sa hore, dole a neprehovorí ani jedno slovko. Deti sa ho pýtajú. Tatino, a čo sa stalo s našim stromčekom? Kde je, veď my sme ho vôbec ešte nevideli, kde budú naše darčeky? Čo sa deje? Ja, deti, veď ja už som taký nervózny, veď horár František už tu dávno mal byť a vôbec nechodí, však už za chvíľku tu máme Vianoce, už je 23. Ja idem sa rýchlo pozrieť na nádvore, či náhodou už nevedia, či prišiel. No tak sa král rozutekal. A ako uteká tým hradom, po malej chvíľke sa dostane k nádvoriu, kde sa akurát rozleteli vchodové dvere, do ktorých vletelo párik čiernych koní, ktoré priniesli horára Františka. Horár František vyletel z voza a kričí na kráľa. Eduard, ja vôbec neviem nájsť Mikuláša, ja vôbec neviem nájsť ani škriatkov, ja vôbec absolútne neviem, čo sa stalo, neviem vôbec absolútne nič. Ukľudni sa, František, ukľudni sa, prosím ťa, ukľudni sa a radšej mi povedz, že Vianočný stromček, princezná a princ už čakajú. Veď
to hovorím, že ja vôbec neviem, kde sa nachádza Mikuláš a práve preto vôbec nemám stromček. Jaj, pomocte mi, král. Jak pomôcte mi a boss sa opýta červenej Karkulky? Možno ona niečo vie. Okamžite sadaj na koňa, padaj za ňou. A tak král vyslal horára Františka, aby okamžite odišiel navštíviť červenú Karkulku, ktorá možno vie o tom, kde sa nachádzajú škriatkovia a Mikuláš. Horár František sa ponáhla a všíbe na toho koníka po malej chvíľočke sa pred ním zjaví svetielko, ktoré už dáva na známosť, že chalúbka so 7 trpazlíkmi a červenou Karkulkou je nedaleko. A tak po malej chvíľke rozoskočí z koňa, zaklope na dvere. Karkulka, si doma! Otvorí dvere, pred ním sa zjaví Karkulka a vraví jej: Karkulka, prosím ťa, posiela ma král z čarovného kráľovstva, král Eduard. Máme veľký problém, nikde nevieme zohnať Mikuláša a chýba nám vianočný stromček. Princezná a princu strašne nešťastný. Pomoc, Karkulka. Horárik, František, veď posaď sa, ako Mikuláš. Veď ja už vyzerám 3 dni z okna. Vôbec neviem, kde je. Trpazlíci sa už vydali na cestu, aby zistili, že kde sa čo deje. Ako sa tak rozpráva červená Karkulka s horárom Františkom, za oknom ich počúva Snehuliak Pagino. Snehuliak Pagino začul, že červená Karkulka má problém, a tak počkal, pokiaľ odišiel horárik František so zlou správou, aby mohol prísť za červenou Karkulkou. Horár František naskakuje na koníka a cvála obrovským tempom späť, aby priniesol zlú správu kráľovi Eduardovi. Medzitým Snehuliak Pagino otvára dvere, prichádza za červenou Karkulkou a hovorí jej: Karkulka, nebuď taká nešťastná. Neboj sa, ja sa vydám na dobrodružnú cestu a nájdem Mikuláša. Zistím, čo sa deje. Skôr, než sa vydáš na tú cestu, zabolím ti niečo aspoň do tvojho batôšteka, aby si nebol hladný, aby si mal veľa energie. Dúfam, že ťa nič strašné na ceste nesretne. Balila Paginkovi do batôšteka všetky potrebné veci a Snehuliak Pagino sa vydal na dobrodružnú cestu. Si veselo vykračuje čarovným lesom, pretože Paginko nebol obyčajný snehuliak. Snehuliak Paginko bol totižto novodobý, kreatívny, smart snehuliak, ktorý namontoval Mikulášovi na jeho sane GPS. Takže vytiahol z vrecka telefón, naťukal si jeho polohu a veselo si pískal čarovným lesom. No po malej chvíľke mobil prestal fungovať. Pozerá, ťuká do mobila, no ale hneď ho pochytila panika. Stratil totiž signál.
Dostal sa do hustého lesa, v ktorom nefungovalo ani 5G, ani 6G, ani 4G, ani 3G, ani 2.1, nič. Vôbec. Deti, predstavte si, že tam nefungovalo vôbec nič, žiadny signál. Hoci si chcel zahrať cestou nejaké hry, ani tie nefungovali. A tak začala panika. Paginko začal nervózne kráčať po lese a vraví si: však čo si ja počnem? Však naposledy tam bol niekde pri Piešťanoch, horná streda, smerom na Borovce. Bože, to deje, však Ježiš, jak sa tam dostanem? Pomoc, jaj. Až po malej chvíľke sa vynorí škriatok Jaško, ktorý mu hovorí: Paginko, potrebuješ mapu. Ty neznáš mapu, potrebuješ mapu. A odíde preč. Mapu, jakú mapu, však ja vôbec absolútne nevidel som v živote mapu. Pomoc, deti, vy viete, ako vyzerá mapa? Čo je to? Na čo je tá mapa? A ako ja prídem k tej mape? Zase sa vynorí škriatok a vraví mu: však ale Paginko, veď vieš čarovať, tak si vyčaruj tú mapu. Však ja som úplne zabudol, ale ja už som dlho nečaroval. Deti, pomohli by ste mi vyčarovať mapu, prosím, pomôžte mi vyčarovať mapu. Kamaráti, tak čarovné slovíčka sú čári, mári, učíme sa čarovať, čári, mári, kúzlo, mapu darovať. Tak kamaráti, poďte teraz si to so mnou vyskúšať. Ideme na to. Čári, mári, učíme sa čarovať, čári, mári, kúzlo, mapu darovať. No poďme si spoločne zaspievať pesničku a vyčarovať mapu. Čári, mári, učíme sa čarovať. Čári, mári, s tancom kúzlo vyvolať. Čári, mári, učíme sa čarovať. Čári, mári, s tancom kúzlo vyvolať. V tom sa zrazu začala objavovať mapa a na mape sa pomaličky vyznačovala aj čiara, ktorou sa má vydať Snehuliak Paginko. A tak Snehuliak Paginko mal opäť úsmev na tvári a pomaličky si začal vykračovať čarovným lesom. Po takej štvrť hodinke sa zrazu dostane k čistinke, z ktorej ide akýsi zvláštny zvuk. Niekto si tam píska a vyspevuje. Paginko ide bližšie a bližšie, až spadá vlčíka Krištofa. Krištof! Ježišmária, však ja som ťa nevidel asi aj veľmi dlho. Ty čo si sa kde potuloval? Joj, Paginko, kamarát môj! Toto snad nie je pravda! Veď, čo ty tu robíš pre Boha? Však ja som taký šťastný, že ťa vidím! Jaj, Krištofko, keby si ty vedel, však ja neviem ako, prosím ťa, nevidel si tu niekde Mikuláša? Čo, Mikuláša?
Vieš, ja sa nemôžem dostať ďalej, lebo tuto stále, keď idem ďalej, tak tu sú také dva stromy a tam je taká čarovná brána a tá mi stále hovorí, že musím zaspievať pesničku. Čo? Akú pesničku? Kdejaká brána? Poď prosím ťa so mňou, Baginko. Ukážem ti tú bránu. Cestu po čarovnom lese, až zrazu prišli naozaj medzi dva obrovské stromy, medzi ktorými sa nachádzala brána. Prídu bližšie k bráne a na bráne je napísané: Zaspievaj pesničku. Pesnička má slová. Róničky, róničky, kto vám dal ten hlas? Ak doplníš slová, otvorí sa ti brána. Jaj, Baginko, no, a ja vôbec neviem, ja viem iba, že rolničky, no vám dal ten hlas, ale ja neviem, že do. Jakže nevieš do? Však rolničky, kto vám dal ten hlas, no kto? Ja neviem, však tento, jak sa volá, Krištofko. Nie, však to som ja, to nefunguje. Nie, a jeho brat? Čo, koho brat? Však rolničky, kto vám dal ten hlas? Jeho brat maličký a či Mikuláš. Nefunguje. Brána nefungovala. Baginko aj s Krištofkom skúšali rôzne slová, no stále to nešlo. Až po malej chvíľke Krištofko napadlo. Joj, deti, prosím vás, jedine vy nás môžete zachrániť. Neviete nám, prosím, povedať, ako sa spieva táto pesnička. Prosím, ja keď poviem raz, dva, tri a bude tri, tak začneme spievať, dobre? Tak poďme na to. 1, 2, 3. Rolničky, kto vám dal ten hlas? Ježiško maličký a či Mikuláš. Rolničky, prinášajú smiech, piesne našej mamičky, Vianoce a sneh. Hurá, už je smiech, ozýva sa smiech. Deti kričia, zvonček znie, biele mámenie. Sneh je vôkol nás a svetu dáva jas. Ozýva sa zvonenie a zima je tu zas. Rolničky, kto vám dal ten hlas? Ježiško maličký a či Mikuláš. Rolničky, prinášajú smiech, piesne našej mamičky, Vianoce a sneh. Zvonky z detských vied rozozvučia svet, tým, čo sú už dospelí, nech je zase päť. Zvonte z ľahúčka, stačí chvíľočka, spomienky na rolničky rozžiaria očička. Rolničky, kto vám dal ten hlas? Ježiško maličký a či Mikuláš. Rolničky, prinášajú smiech, piesne našej mamičky, Vianoce a sneh. V tom, ako povedali posledné slovo Mikuláš, brána sa začala otvárať. A pokračovali ďalej dobrodružnej ceste. Po nejakej chvíľke sa kamaráti rozdelili, pretože Krištofko nebol doma.
už strašne dávno. A tak si popriali šťastné a veselé Vianoce a dúfali, že Snehuliak Paginko zachráni čoskoro Vianoce a nájde Mikuláša. Paginko sa pozrel do svojej mapy a pokračoval vo svojej dobrodružnej ceste. Na tejto ceste stretol mnoho zvieratok, ktorých sa pýtal, že či náhodou nevideli Mikuláša, no po Mikulášovi nebolo ani chýru, ani slichu. Ale keďže vedel, že posledné miesto, kde bol Mikuláš zachytený, boli Piešťany a Piešťany už boli nedaleko, pridal preto do kroku a ponáhľal sa ďalej. Po malej, krátkej hodinke sa dostal do Piešťan, kde na námestí našiel nervózneho Mikuláša. Mikuláš, však všetci ťa hľadajú. Čo sa ti stalo? Princezná, král, princ, všetci sú nešťastní. Červená karkúka, horár, trpazlíci, všetci ťa hľadajú. Čo sa ti stalo? Jaj, Paginko, jaj. Veľká bieda, veľký problém. Na mojich saniach sa niekde počas cesty utrhol čarovný zvonček a ja nemôžem vedieť vôbec ho nájsť, No a keď nemám čarovný zvonček, tak bez jeho neviem rozdať vôbec darčeky, nebudú Vianoce. Som strašne nešťastný. Už až škriatkovia ho hľadajú. Prosím ťa, Snehuliačik Paginko, zachrán nás. Nájdi zvonček. Tak zvonček. Paginko sa chytá za hlavu, chodí hore dole po námestí, až zrazu po malej chvíľke ho niečo napadlo a otočí sa na deti a vraví: Jaj, deti, prosím, jedine vy nás môžete zachrániť, jedine vy môžete nájsť ten čarovný zvonček, prosím vás, zachránite nás. Ja vás vôbec nepočujem, prosím vás, skúste zakričať najviac, najhlasnejšie, ako len viete. Zachránite nás, zachránite Vianoce. No tak sa pozrite sa každý pod svoju stoličku, či náhodou sa niekde pod vašou stoličkou nenachádza čarovný zvonček. A tak sa deti začali pozerať pod svoju stoličku, až po malej chvíľke niekto vykríkol: A Vianoce boli zachránené. Všetky deti sa postavili, vytvorili kolo mlynské a začala sa obrovská oslava a oslovovali s Mikulášom, so Snehuliakom Paginkom a zábava sa začala.